Môžeme sa rovno pustiť do súboja s prvým číslom 9 na celej karte a v rámci hlavnej karty v 7. zápase sa predstaví v Muay Thai do 80 kg 3x3 minúty. V modrej časti ringu zástupca Muay Thai Bad Shadow Chorvátsko s menom Ivan Brankovič. A máme pred sebou prvý zápas hlavnej časti celovečera. Tutura versus Brankovič. Očakávaná premiéra Juraja Tuturu, jedného z najväčších talentov domácej scény v našej organizácii PML. Jeho superom bude Chorvát Ivan Brankovič. Ten je mladší, aj má menej skúseností, ale na Juraja si veril. Sam jeho tréner si tento zápas vypýtal a povedali, že do Trenčína idú pre jasnú výhru. Tutura je známy svojím tajským štýlom, kde využíva celú škálu tajských techník, ako sú kopy, ruky, lakti alebo kolená. Má výborné oko a v zápasoch často ukončuje svoj super tvrdými lakťami. Podali sa mu teda v tomto zápase, kde ho čaká nepríjemný Chorvát? To sa dozviem o malú chvíľu. Stále iba 19-ročný Chorvát Ivan Brankovič za mňa osobne patrí medzi tie najväčšie neznáme tohto večera. Videli sme už jeho tímového kolegu v akcii Mijatoviča proti Aďovi Ertelovi. Ten ukázal veľkú tvrdosť, na víťazstvo to ale nestačilo. Čo predvedie Ivan Brankovič proti mimoriadne náročnému súperovi, akým je Juro Tutura? Zaujímavosťou tam je, že Chorváti si veria. Oni si vyslovene verili na týchto zápasníkov, chceli tieto duely. Čo teda predvedie Brankovič? Ivanovým súperom bude borec Hanumanjin Hlohovec pod taktovkou a pod prácou Lukáša Rusa sa dnes predstaví, dovolím si povedať, už jeden z legendárnych zápasníkov Muay Thai u nás, ktorým je Juraj Bigfoot Tutura! Ako sme spomínali aj v štúdiu, bojovník, ktorého legendárny Grof Dracula Vlado Moravčík označil za svojho nástupcu. Obrovský talent slovenského thaiboxu Juraj Tutura. A keď som mu aj povedal, vlastne sprostredkoval tieto slova od Vlada Moravčíka, tak tam bolo cítiť nielen to veľké uznanie, radosť, ale aj zodpovednosť vlastne byť nástupcom takejto legendy a snažiť sa pokračovať v nejakom jeho odkazu, to je tiež celkom slušné. No, som teda veľmi zvedavej. Je to zápasník, pre ktorého znamená tajský box veľmi veľa. Nielen po športovej, ale rovnako aj tej duchovnej stránke. Je o ňom známe, že to dosť prežíva. Často medituje a teraz bude naspäť v ringu a čaká ho zápas pod pravidlami, ktoré by mu mali sedieť najviac. Tutura sa totiž po 580 dňoch znova postaví do súboja v klasickom ringu, teda nie v klietke a vo veľkých rukaviciach. Už sú to skoro 2 roky. Sponzorom tohto zápasu je spoločnosť Domat. Čaká na súboj v Muay Thai do 80 kg 3x3 minúty. Modrý roh, zástupca Muay Thai Bad Shadow z Chorvátska pod taktovkou trénera Ivana Horváta. Má 184 cm, 80 kg, 19 rokov. Na profikarte 7 zápasov, 107 víťazstiev. V amatérskej časti kariéry 10 zápasov. A treba povedať, že si súboj s Jurajom Bigfootom Tuturom vypýtal osobne sám. A jeho meno je Ivan Brankovič!
Červený roh, Hanumanjin lovec, tréner Lukáš Rus. 180 cm, 80 kg, 23 rokov. Profikarte 25 víťazstiev, 3 prehry. Amatérskej kariére 36 víťazstiev a 4 prehry. Je dvojnásobný juniorský majster Slovenska v K1. Je seniorským majstrom Slovenska v K1. Víťaz juniorského svetového pohára Vako K1 a dvojnásobný majster Slovenska SMTA Muay Thai. A jeho meno je Juraj Bigfoot Tutura! Rozhodcom v ringu bude Tomik Nguyen. Věřím, že od Juraje Tutury uvidíme krásný vajkru. Pokud to takhle má hozený a bere to opravdu, že tajský box je jeho život. Pri ňom to platí doslova. Naozaj doslova. Tutura žije tým tajským boxom, aj keď vieme, že boli tie rôzne obmedzenia ešte nejaký čas späť, o čom sme tiež vraveli, boli zatvorené gymy. On si spravil doma svoj vlastný gym. Tak to je ta nejlepší cesta, no. Ve finále, když vlastně začal lockdown, já jsem si udělal posilovnu z garáže a vlastně Masta, který ho tady taky můžete vidět, trenér X Gymu za mnou dojížděl a trénovali jsme tam. Myslím si, že u Tuturu, ak se nemýlím, tak je to v pivnici. Můžete si to pozrieť, případně ještě aj vo videu Po stopách bojovníka, které vždy dokumentují přípravu jednotlivých zápasníků na YouTube kanály, na sociálních sítích organizace PML. Určitě sledujte, dávejte odběr, koukejte na všechny sociální sítě PML. Sledujte, co se děje, kdy bude nový turnaj, ať vám nic neunikne. Verím, že aj po dnešku tam budou zajímavé highlighty, veď už jsme jich viděli zo pár. Tady už máme v rohu Lenku Škundovou, která už dělá sociály PML, ta už dře po zápase. Tá už naozaj maká. Partnerom tohto zápasu je spoločnosť Domat. V modrom rohu Korvát Ivan Brankovič, v tom červenom ďalší z debutantov dnes Juro Tutura. Debutant v PML, rozhodne nie v profiringu, tam už má oficiálne podľa tých štatistík, ktoré máme, 25 víťazstiev a 3 porážky. Musím říct, že Juraj Tutura má teda ukrutne tvrdý tie low kicky, aby to nebolo jak ten poslední zápas ve finále. Velmi ostrý start zápasu, nádherný koleno v klinči, naskočený. Aj tu je možné, že Brankovič sa stretáva so súperom úrovne, ktorú doteraz nepoznal. Určite. Máme tam nejaký cut práve v hlavie Brankoviče. Práve som si to tiež všimol. Uvidíme, či sa aj z opakovaných záberov dozvieme, čo presne to spôsobilo. Asi to nebola hlavička možná, ale nevypadá to ako nejaký zásadní kat, ktorý by měl přerušit tenhle zápas. Krásne prebral zadním direktem. Nádherný loket. Juro Tutura má doma aj portrét Muhammada Aliho, legendy boxu. Študuje zas kondičné trénerstvo, aj po pritrénovaniu. Krásny sporek ze zadní. No, tady už to skúšam. Toto bola dobrá kombinácia, ale... Nádherný strach, nádherný. Dovolím si povedať, že Tutura sa veľmi rýchlo udomácnil v ringu PML. To teda. Aj tu je vidieť, ako mu sedia tieto klasické pravidlá. Krásný spotky, nepříjemný, ještě zatím koleno, jako pozdrav z červeného rohu.
Loket. Neskutečne kombinuje, teda musím říct. Brankovič veľmi rýchlo spoznal, s kým má tú čest. Naďalej inkasuje. Brankovič už trošku vypadá, že to malinko, nechci říct, vzdává, ale že asi je to opravdu nepříjemný soupeř teda. Mne sa tiež číslo na jazyk také slovičko, že taká malá rezignácia. Jo, tak bych to nazval, rezignácia. Jestli se nemýlím, máme tam další kat na hlavě. Další loket. No, tak dámy a pánové, tohle je teda vysoká škola Muay Thai. Toto je profesor Juraj Tutura. Mal 16 rokov, keď nastúpil do svojho prvého profesionálneho zápasu. Dnes má 23 rokov a je to jeho 29. profi zápas, v ktorom poluje po 26. víťazstve. Úžasná úspešnosť. Nádherně načasovaný puškyk. Taktiež to, ako to dokáže mixovať, kombinovať, hlava, telo, low kicky. Druhý kolo. Tutura bol úspešný aj v disciplíne K1, kde vyhral svetový pohár. Tam rovnako potvrdil svoje kvality. V K1 je aj dvojnásobným juniorským majstrom Slovenska. Je to tiež majster Slovenska v Muay Thai a pred malou... To bolo nádherný koleno teda. Sme mali aj v grafike potvrdené, že Tutura s prehľadom vyhral prvé kolo 10-9 všetkých troch bodov. Na tie koleno má neskutečne nabroušený. Sú tvrdý. Už to začína byť nepríjemné pre Brankoviča. Krásne. Poriadne. Krásny high kick. Tá noha už je taký u Brankoviča začervenalá. A teraz už poriadne rozkopaná. Tam to dal poznať na sebe. Tady. Ak si nebude dávať pozor aj na tie ruky hore, tak to bude trestať. Či už low kickom, alebo potom príde úder hore. Toto je naozaj vysoká škola Muay Thai. Krásny kombinácie, máme tady počítanie. Prvé počítanie v tomto dueli a môžeme vidieť už štvrté ukončenie po sebe. Ale hlavne PML je opravdu význačný tým, že tady strašne moc zápasu končí na low kick. Další low kick. Okamžite tam bol ten low kick pridaný. Neváhal ani sekundu Tutura, ďalší už 3 od toho knockdownu. Ako ja bych to kryl teda, no ale... Nádherné zaťaľ, ďalší low kick. Parádne kombinácie. Ale Brankovič je tvrdý, pořád stojí. Je to tvrďak ako jeho týmový kolega, ale pod obrovským tlakom a prichádza knockdown číslo 2. A nevyzerá zatiaľ, že by sa mu veľmi chcelo vstávať. A Juraj Tutura sa stáva víťazom vo svojej premiére v PML. Druhý zápas tohto večera ukončený na low kicky. Dámy a páni, toto je Juraj Tutura. Jako nevypadá, že by byl moc unavený teda. Podle mě by dal ještě pyramidu dneska. Na budúce mu asi ozaj treba zabukovať rovno 2 zápasy za ten večer. Asi jo, abych mu dal první a poslední. Jeden je príliš málo. Ale to, ako to kombinoval, aj keď dostal už Brankoviča do toho tlaku, low kick, keď sa nekryl, tak prišiel úder na telo, na hlavu. Malinko mi príde, že prišla taková doba, že dřív sa low kicky opravdu stále kryli, dneska už sa to moc nekryje. A hodně klukům se to teda vymstí v PML. A tak to potom vyzerá aj na výsledkoch. V rámci 9. zápasu dnešného večera
Víťazí na KO v druhom kole Juraj Bigfoot Tutura. No takhle si kleknout a ještě se pohnout s tím stehnem nic moc teda. No, Juri, som tu. Hovorí sa o tom, že tie low kicky možno v samotných zápasoch nemajú až takú váhu, už sa to začína tak viac rozoberať aj v MMA, keď sa komentuje, že či ten low kick niekto cíti, lebo zvyčajne nevidíme toľko ukončení, ale ty si super a skoro odkopol z ringu. Akú dávaš ty váhu tým low kickom v rámci tvojej kariéry celkovo? Tak doteraz som ich až tak tam nestrieľal, ale aj na tréningoch, keď som dával chalanom cez lapy, tak hovorili, že až, jak ich bolia nohy. Tak teraz som to tam skúšal strieľať a vidíš, vyšlo to. Cítil to určite chalanisko, aj to je vidieť na tej nohe. Takže low kicky majú určite silu. Majú silu. Ja len dodám, že tá prezivka Bigfoot nesúvisí s low kickmi, ale s tým, že si mal veľké chodidlo, keď si prišiel na tréning. To tak okomentoval Lukáš Rus. Dobre, super si ťa vybral. Želal si súboj s tebou, aj keď samozrejme ty už máš tých zápasov na svojom konte množstvo. Ako si na to zareagoval? Váhal si, alebo si sa rozhodol hneď ísť do toho? Tak mne Tomáš ponúkol zápas, ja som povedal, že berem zápas proste. Ja som nevedel ani, že s kým, čo. Takže keď si ma vybrali, tak si ma vybrali, tak si ma aj zažili. Čo k tomu viacej? Je to tak, je to tak. Ďuri, nikoho asi neurazím, ani nepoviem nič, s čím by asi nikto nesúhlasil, že si legendou tohto športu aktuálne. Čo ťa teraz bude sprevádzať? Uvidíme ťa ešte v PML a máš tam niekde v očiach titul, pretože si myslím, že by si sa za ne mohol vybrať úplne kľudne? Tak ja si myslím časom, že keď to príde, tak to príde. Ja nič nehrotím, nejako sa do niečoho. Teraz mám na pláne turnaje nejaké, nejakú ďalšiu organizáciu, tak uvidím, čo tam vyjde. A necháme to na osud, jak sa hovorí. Dobre, tak otvárame ti dvere do PML znova, radi sme ťa videli a držíme palce ďalej. Juraj, Bigfoot, Tutura.